Čo robíš? Nesmej sa, ja to myslím vážne. Pokojne kvôli tebe sadnem na koňa. Ty vole, oblečiem si rytierské brnenie, zahatám ti cestu a budem o teba bojovať ako taký divoký kojot. Proste ťa nepustím, Greta. Takže Ines sa rozkecala. Áno. A som jej za to neskonale vďačný. Lebo inak by si mi zmizla bez varovania. Braňo, ale ja tam proste idem. Nie, nie, Greta, nie. Poď ku mne, poďme si to rozdať. Prestaň. Dobre, počkaj, počkaj. Poďme o tom kecať. Alebo sa poďme sa učiť. Poďme sa učiť. Ale musíme to prebrať. Musím ísť za jedou, zajtra má skúšku. Pôjdem s tebou. Nie, Braňo, proste fakt nie. Musí byť niečo, čo môžem urobiť, aby si mi neušla do Curychu. Urobím hocičo, čo povieš. Nepoviem nič, Braňo. Asi nemáš čo urobiť.